Jerguš! Jerguš! A vy tu čo robíte? Ste tu sám? Len ja a mŕtvoly. Aj keď ja som už vlastne taká mŕtvola. No tak, iba žartovali. Viete, čo to je? Keď od malička malá vám otec a starší brat stále dokazujú, že ste na nič? Čo myslíte, prečo som sa tak učil a išiel na medicínu? Neviem, aby vás začali uznávať. Hej, pretože oni ma aj tak nezačnú uznávať, kým nerozrežem sviňu. To je to, čo oni chcú. A viete čo? Ja im asi vyhovujem. Normálne sa vykašľam na školu a pôjdem robiť s nimi mesiara. Áno, tak Jerguš, teraz hovoríte ako malý, ublížený chlapec. Poďme von. Vy ste už dospeli. Veď aj vy sa na mňa stále pozeráte ako na debilka. No a prečo asi? Lebo vás povzbudzujem. Keby ste mi verili, tak ma nemusíte toľko okato a pred všetkými povzbudzovať. Veď aj vy si myslíte, že to nedám. A určite mi nakoniec do hodnotenia napíšete same superlatívy, len preto, že ma ľutujete. Tak viete čo, Jerguš? Keď nezdvihnete hlavu a nezačnete bojovať, naozaj si o vás budem myslieť, že ste srab a naozaj vás budem ľutovať. Máte pravdu, no tak som srab. Som srab, konečne viete, čo som. Nemusím sa pred vami na nič hrať. Skvelé. Kašlem na to! Jerguš!